Čaute kamoši, vítajte v novom videu. V tomto videjku by som vám veľmi rád predstavil moju najobľúbenejšiu tenisku na preteky od Craftu. Mám tu dnes ten istý model, ale má nabehané už nejaké tie kilometre. Odbehal som v nich vlastne takmer celé dve série Behaj lesmi a všetky trailové závody, ktoré som akože behal mimo Top 4 Runningu a nejakých špecifických tenisiek. A sú to Craft Pure Trail X. Moja najobľúbenejšia teniska od Craftu, čo sa týka pretekov do trailu. Môžete sa pozrieť, ako vyzerá po takmer celej sezóne. Samozrejme ešte v nich pokračujem. Majú do 300 km, hovorím, behám v nich v podstate hlavne závody, čiže nie je to akože moja objemovka. Samozrejme, aj keď chcem trošku ako keby nejakú ľahšiu tenisku aj do tréningu, tak si berem tieto. Tak, čo by sme si k ním povedali v detaile? Je to teniska za mňa určite určená na preteky. Je veľmi pevná, veľmi dobrá špička, super grip, aj keď pri týchto Pure Trail X ešte nie je použitá Vittoria podrážka, tak napriek tomu som s ňou nemal žiadny problém. Aj tu na Viasnej som s ňou behal krásne hore nejaký zľadovateľný terén, snehový, aj mokré kamene. Zvládlo to úplne bez problémov. A ako môžete vidieť, čo sa týka toho dezenu, tak ten nie je nejaký zase že úplne agresívny, ale pokrie myslím, že 99% vašich požiadaviek, čo sa týka trailu. Čo sa týka tohto farebného prevedenia, tiež sa mi veľmi páči, je taká ako keby vizuálne výrazná. Hneď viem, že mám niečo špeciálne na nohách. No ja tu mám aj druhý pár, ktorý je už trošku konzervatívnejšej colorway. A to sú tieto. Je to ten istý model, tento má 0,0000 km nabehaného, ako môžete vidieť. No a keď to porovnáme, starší model 300 km model, pár pretekov za sebou, nerátajme toto blatko, hej, to je samozrejme súčasť a v podstate fresh pair. Tak ja si myslím, že skoro nie je vôbec badať, hej, nejaké známky používania. No a vy mi povedzte, ktoré sa vám páčia viac, či tieto červené alebo čierne. Je tam ešte viacero farebných kombinácií. Ženuške som kúpil takéto isté tenisky a nevie si ich vynachváliť, nakoľko sú veľmi pevné, hej, čiže viete v nich aj nejako ľahko turistikovať. Túto podrážku majú fakt veľmi pevnú, nie je tam použitý karbon, je tam čisto iba táto CX pena. A čo týka zvršku, tak ten je tiež akože veľmi pevný. Vôbec by som sa nebal, že sa niekde niečo roztrhá. Jediné, čo sa vám môže možno, že časom odlepiť, je táto špica gumová, hej, keď niekde zakopnete. Ale hovorím, odbehal som v nich už x pretekov vo veľkej intenzite a absolútne nič sa neodliepa ani na jednej, ani na druhej teniske, ako môžete vidieť. Takže toto je nejaká referencia toho, že tie tenisky toho vydržia veľa a je to fakt akože moja go-to shoe na závody. Jediné, čo by som im kvázi vytkol oproti možno konkurencii, ako napríklad Salomonu, je takýmto značkám, že nie je úplne z tých najľahších, ale má to ako keby svoje opodstatnenie a to je nejaká výdrž a životnosť tej tenisky. Ja si myslím, že ak by ste v nejakých pulsároch od Salomonu dávali takéto náklady, ako ja dávam v tejto teniske, tak už by si to niečo na tej teniske vyžiadalo nejakú tú daň, hej, či už na zvršku, alebo neviem, hej. Tá hmotnosť tej tenisky sa musí niekde odzrkadliť a väčšinou sa to odzrkadluje v tých použitých materiáloch, kde sa to ako keby odľahčuje. No a táto teniska je za mňa ako keby bez kompromisov, čo sa týka nejakej využiteľnosti, životnosti. Jediný, hovorím, taký malý mínus, ale z dlhodobého hľadiska to mínus nie je tá hmotnosť, kde by sa dalo podľa mňa či už na tej pene, alebo možno, že trošku na zvršku ušetriť ešte nejakých, neviem, 20-40 gramov. Ale to myslím, že v tom traili úplne nehrá úlohu, pokiaľ nejdete nejaké že brutálne dlhé preteky a chcete tú nohu mega šetriť. Ale táto teniska sa vám zase odvďačí tým, že vám dlho vydrží. Mám tu takéto čierne, tieto budem ich teraz
postupne striedať, veľmi sa na to teším a ak by ste mali záujem o takéto kraftíky, tak myslím, že na Top 4 Running je na viacero colorway veľká zľava na tieto tenisky, tak určite pozrite a s kódom Luky dostanete ešte navyše 5%. Takže ja si myslím, že nie je o čom. Už viacero ľudí si ich na moje odporúčanie kúpilo a myslím, že neľutujú. Teda určite neľutujú, lebo viem, že sa v nich preteká jedna radosť, takže určite, ak budete chcieť nejakú super rejsovku od Craftu, tak tieto Pure Trail X. Nemám tu momentálne ich novšieho bračeka, to sú Pure Trail Pro. Tie sú v takých zase iných farbičkách, sú tak ladené viac dizajnovo. Sú trošku ľahšie, ako sú tieto tenisky, ale pôsobia na mňa tak, že sú určené skôr na nejaké dlhšie traily. Tieto sú určené aj vďaka tej pevnosti na nejaké fakt akože rýchle výbehy, kde chcete mať kontrolu, hej, tej nohy, tým, že toto tu má ako keby kvázi vystúžené tieto boky, tak tá noha tam pekne drží a nemusíte sa bať nejakých rýchlych zmien smeru, zbehov a podobne, kdežto pri tých Pure Trail Pro by som si dával pozor na to určenie, nakoľko majú ten zvršok trošku mäkší, tým, že sú ľahšie, tak v tom zvršku je to cítiť, že je ladený tak, aby sa v nich behalo viac kilometrov a nie sú úplne tak pevné, ako sú tieto X-ka. Takže ak by ste mali záujem, pozrite si aj tie Pročka. Majú také špecifickejšie farebné prevedenia, možno, že sa vám budú páčiť viac. A to bude všetko na toto videjko. Ak sa vám páčilo, nezabudnite mi sem šupnúť lajčik, odber, prípadne komentár s otázkami na tieto alebo aj iné tenisky od Craftu, alebo aj úplne iné tenisky, keby ste si chceli porovnať s nejakými inými značkami. Už myslím, že budem mať skúsenosti s rôznymi modelmi, tak vidíme sa v comment sekcii a pri ďalšom videjku. Čaute.